Zdravím vás, Jaro Korímsky, WordPress Speed Doctor a práve som zverejnil plugin, ktorý tým, ktorí by chceli vedieť, že či pluginy, ktoré používajú, sú pomalé alebo nie, alebo respektíve sú dobre napísané, tak im pomôže v tomto. Buď v popise tohoto videa na YouTube alebo v komentári nájdete link na GitHub, pôjdete len tu na kód, stiahnuť zip a nainštalovať do WordPressu. To nebudem ukazovať. A poďme priamo na WordPress. Takže ako náhle ho aktivujete a pôjdete tu na Site Health alebo zdravie stránky, ak to máte v slovenčine, tak vám tu pribudnú dve tieto záložky. A ešte musím dodať, že táto stránka momentálne je prakticky prázdna. Jediný plugin, ktorý je momentálne aktívny, je ten môj. Okay? A hneď poviem vám, prečo by bolo dobre s tým začať. Tu teraz idem na nafúknutý PHP. O čom to je? Je to o tom, aby ste videli, že pluginy, ktoré máte nainštalované, či načítavajú príliš veľa kódu. A rozumejte tomu tak, že toto je podstránka o zdraví WordPressu a toto je môjho pluginu partikulárna podstránka. Čiže na tejto stránke je to ako keby môj domov a domov môjho pluginu. Akože ja tu niečo vykonávam, okay? A principiálne nemá čo nikto iný, čo tu robiť. Okay? Ako sú nejaké výnimky, čo ja viem, posielanie mailov, dajme tomu, ja potom ešte zapnem debug. Možno nejaké maličké veci, ktoré by tu mali byť, objektová cache, ale nie veľa. Principiálne môj plugin na tomto konkrétnom mieste robí niečo a nikto iný. Nikoho iného som nepýtal a nikdy nemá čo sa mi tu trepať. A to je to, že ako náhle tu niekto len si načíta svoj kód do pamäte, už to znamená, že je to vlastne principiálne nafúknutie, už nemá čo tu robiť. Okay? A to je, ja si myslím, jedna z najväčších príčin, prečo je WordPress pomalý. Alebo väčšina WordPressových stránok je pomalý. A pozrime sa na to teraz. Takže na to, aby som vám mohol ukázať presne, na čo sa zamerať, aktivoval som zopár pluginov, niektoré poznáte, niektoré nie. Ale ja si myslím, bude to tam pekne vidieť, že čo ktorý má na svedomí. Takže ideme tu na PHP Bloat. A vysvetlím najprv, čo to znamená. To znamená, že koľko do pamäte načítal súborov, PHP súborov, koľko zaberie OP cache pamäte a ako dlho trvalo načítať to. To znamená, že keď ide úplne prvýkrát načítavať pluginy, tzv. Filter plugin loaded, tak toto sa meria. Okay, není to profilovanie PHP alebo čo. Je to taký dosť povrchný test, ale povie veľa. A ešte tu potom môžete si to aj zoradiť. Ale momentálne ide, že ktorý najviac zobral na načítanie. A keď si pamätáte, tu som mal TTFB 0,12 asi tak, hej. Už tu mám 132. A teraz tieto vám nebudú sedieť, pretože toto je len prvá časť. Hej. Tam sa ešte ďalej vykonávajú ďalšie veci. Takže toto tu vám nebude. Toto je celkovo a toto je len zachytené pri načítavaní tejto stránky. Okay. No a čo tu máme? Máme tu ZZ Cache, máme tu Advanced Custom Field, nejaké logovanie e-mailov, máme tu migráciu, máme tu Fluent Form. Toto je môj plugin na sliderový plugin. Toto je
tento daný plugin, ktorý tu zobrazuje všetky tieto informácie. A tu je len úplne maličká taká utilitka, ktorú ja používam dosť často, že aby som vypol všetky updaty. No a čo tu vidíme? Vidíme tu, že napríklad tento plugin načítal len jeden súbor, zobralo to 21 kg a je to pod 1 milisekundu načítania. Čiže z toho celkového času je len pod 1 milisekundu, čo je veľmi dobré. Tu je potom môj plugin, ktorý načíta 4, zoberie 20 a je to 1 milisekunda. A tieto čísla tých 10, je to také, ako môžeme nad tým špekulovať, že či to je 10, 20, 50, ale je to principiálne nejaké nízke číslo. Okay? Prečo? Pretože na tejto stránke nikto iný, len môj plugin, má niečo robiť. OK. Vypnúť updaty, áno. To tam má byť. Keby som tu mal nejaký debug alebo niečo také, query monitor, áno. Ale nič iné. OK. To je veľmi dôležité, aby ste tomu rozumeli. No a teraz, čiže napríklad AWS Custom Fields Pro, tu vidíte 163 súborov. A tento čas bude veľmi záležať na tom, aký je aj rýchly počítač, ale aj aký má rýchly disk. Okay. Keď to má nejaký pomalší disk, aj keď v dnešnej dobe sú väčšinou už rýchle, ale aj tak, keď je zaťažený, tak asi nestíha. 4 mega z OP cache, no ale tu je ZZ cache. Tých súborov není až veľa, uvidíme potom ešte v WooCommerce, ale zaberá dosť veľa tejto pamäte a dosť veľa prinačíta. Skúsime ešte raz to, že či to znova tak vyjde. A zase 38 milisekúnd. Vidíte, 1,2. Pamätáte sa? 0,12 bolo. OK, vyskúšame znova. 0,34. OK, teraz nejak rýchlejšie, lebo všetky cache sú na tento napumpované, tak to ide. Hej? Ale ako náhle trošku počkáme, 0,3, OK, ale skáče to, vidíte, to skáče a tu je najväčší spomaľovač. Nazvime to takto. OK. Tu je potom ešte téma Astra. Ja som budoval na Astre web stránky kvôli tomu, že je rýchla. Vybudoval by som ďalšiu web stránku teraz na Astre. Ani náhodou. 219 5 mega. Ja som im nejak o tom písal. Ja som im dával feedback. Vôbec proste nechceli nejak o tom počuť, že by niečo mali robiť aj 9 milisekúnd. A to je to, viete, nedajte sa zmiesť, že to je len 9 milisekúnd. To je len 25 milisekúnd. To sú len 4 milisekundy. Toto tu stále, ako som povedal, keď sčítame tieto čísla, nedostaneme tento. To je len nejaký základ. Ale je to skoro vždycky, že ak tu je toho veľa, tak aj ďalej toho bude veľa. Okay? Takisto to platí aj pre veľkú. Aký môže mať, že má len jeden súbor, ale má tam 10 mega, z toho bude 30 mega OP cache. Okay? Takže poďme sa teraz rýchlo pozrieť ešte na nejaké iné témy. Tu mám napríklad, že GeneratePress, ktorý teraz radšej používam. Keď to refreshnem, je to 28, ale je to len 3 milisekundy. Je to o dosť lepšie ako Astra. OK. A poďme sa teraz pozrieť na WooCommerce. Takže sme na inej lokálnej mojej stránke, kde je čisto len WooCommerce. Na to najprv sa pozrite, tu je verzia 5.6.2. Naschvál som tu dal, aby som niečo demonstroval. Je to nejaká staršia verzia, neviem, spred koľkých rokov. A tu si pozrieme na tie čísla. Má skoro 500 načítaných PHP súborov do pamäti. Okay, skoro 500. 10 MB OP cache zaberá a 11 milisekúnd trvá načítanie. Hej. A tu mám z predchádzajúce mám 2025
A vidíš, že tá je úplne perfektná. Má to jeden súbor, 10. Hej, tá je dobre urobená. Takže tu máme 5.6.2. Neviem z toho roku, ale to musí byť minimálne 3-4 roky staršia verzia. Hej. No a tu mám poslednú, alebo jednu z poslednú asi verziu. 10.4.3. Aha. 942. Dvojnásobok. OK. 16 mega OP cache, 18 milisekúnd. Ale tu si všimnite, keď tuto TFB je 0,3, tak tu je 0,8. A to je len WooCommerce. Nič iné. Dobre, teraz keby som začal to dokola refreshovať, možno by to trošku nejak kleslo, ale ide o to, že 942 súborov načítať do pamäte, teda oni sú už OP cache, ale stále musia sa validovať. Ako tam je celé, ja nebudem teraz, je to zložitejšie, ja vám ukazujem nejakú povrchový jav, OK. Ale naraz toto neskutočne. A ďalší krok, ktorý chcem urobiť, to presne na jadro WordPressu, pretože toto takisto rastie. A toto takisto prispieva k TTFB. OK. Ale, no a vlastne, a toto je vlastne trend veľa pluginov. Ako ja som WooCommerce zobral, bo ten je asi všetci ho poznajú a minimálne proste sem tam niekto používa, ale veľmi dôležitý, hlavne na rýchlosť. Okay. Ako e-shop, keď stráca rýchlosť, tak je to problém. Je to problém pre celý ekosystém WordPressový. OK? A preto vlastne aj som urobil tento plugin, aby som dal vedieť za a užívateľom, že pozor, asi niečo, čo som si myslel, že je dobre, asi to asi tak dobre nie je. A potom developerom. OK. Moja skúsenosť na práca s ostatnými developermi je tá, že 99,9% si myslí, že ich kód je rýchly a proste tam není, akože niečo by sa tam možno niečo dá robiť, ale to nemá význam. Ako asi len jedného som stretol, ktorý rovno povedal, vieš čo, ja neviem, pretože ja som to nikdy nemeral, ja som sa to nikdy neučil, ja proste neviem, bol to Nemec inak a veľmi dobrý. On sa veľmi rýchlo do mňa naučil veci a ich veľmi používa. Ale ako vyvíja na to, aby to bolo rýchlo, málo kto vie, pretože sa to neučí a nie je o tom, akože všeobecné nevie sa o tom. Tak ako sme mali nafúknutý frontend, aj Divi, Elementor, Enfold, Avada, neviem čo všetko ešte, Revolution Slider, tak im došlo, hej, nemôžeme naraz dať všetko JavaScript, aj keď sa nepoužíva a všetko CSS. Teraz je asi čas na PHP. Poďme sa vrátiť ale naspäť ešte, aby sme si vysvetlili tento CSS a JavaScript. Poďme na predchádzajúce miesto. Už sme naspäť na predchádzajúcej stránke a tu keď sme boli na týchto pluginov, tak 0,9 tu máme teraz. Ideme na Bloat. Tak tu máme Advanced Custom Fields Pro, načítava toto CSS a tento JavaScript. Email check načítava 3 súbory a ZZ Cache 1, 2, 3, 4. Hej. Môžeme nejak na tom, že či treba tu na ten JavaScript, aby to bolo, akože dajme tomu, že tomu ZZ Cache to dám, že OK, že na to, aby tu na nejakej, aby sa to dalo proste urobiť, aby sa to nenačítala stránka, OK, berem. Môže byť. Ale email check tu nemá čo robiť. Advanced Custom Field nemá to čo robiť. Nemá. Dáme tomu, vidíte, že Fluent Form tu má kdečo, ale nemá tu v tomto. Ale tak tiež, keď sa pozrieme, Fluent Form má 105, ako to je tiež veľa súborov, hej, a 3 mega. Ako to ich, že oni robia veci, aby boli rýchlo. To nefunguje. A ešte posledná veta k
chcem dorobiť tu taký button, gombičku, či ak sa to povie, odoslať data na server môj, kde všetky tie data sa dajú dokopy a potom sa vykreslí graf. Hlavne, čo chcem ako pluginy, čiže napríklad tá WooCommerce od 5, ako to išlo smerom hore, hej, až do 10, akože. A tam bude vlastne veľmi dobre vidno, že kto si na tom záleží, kto si to stráži a kto si to nestráži. No na záver ešte rýchlo by som vám ukázal. Tu je môj plugin Slider. Urobil som pre jedného klienta. A to vám chcem dať príklad na to, že ten developer, ktorý o tom vie, že si na to dávať pozor, tak s najväčšou pravdepodobnosťou urobí ten svoj plugin tak, aby nezaťažoval ostatné. Čiže ja tu mám ten môj plugin. 4 súbory sa načítajú. 20 kg zabere z pamäte a 1 milisekundu. Okay. A keď si teraz idem a kde ho mám, tu sú sliders. Čiže tu mám slidery. Čiže vlastne tento kód sa načíta len na tejto podstránke. A potom tu mám stránky a dajme si to aj. Tu je len úplne cvičný tento. A teraz, koľko načíta tých súborov tu na moment? No a aktivoval som si ešte jeden svoj vlastný debugovací plugin, kde mám túto funkciu tu priamo v menu. A tu je môj slider 4 súbory 31 kg. Čiže zase skoro nič. A je to stránka, kde vykonáva svoju funkciu. Okay, čiže ak sa na to zameriate, môžete to spraviť. Okay. Keď ešte prídem to refreshnem a tu idem na editovanie, tak koľko mi to zaberie? Kde máme? Tu je môj slider. 125 kg, 8 súborov. Okay. Čiže tu na viacej toho vykonáva. Takže tu si načíta to svoje, ale zase Adobe Custom Fields Pro nepotrebuje tu 163, nepotrebuje to robiť. Je to všetko o tom, vedieť o tom a implementovať to. Dúfam, že vám toto video pomohlo a že môj plugin vám pomôže za A vedieť identifikovať pluginy, ktoré asi nechcete používať a za B, ak ste vývojár alebo vývojárka, aspoň trošku sa nad tým zamyslíte a porozmýšľate nad tým, že či prispôsobíte kód vašeho pluginu alebo témy na to, aby tam, kde nič nerobí, nespomaľoval. Ak toto dosiahnem aspoň v jednom prípade, tak budem veľmi rád. Prajem vám pekný deň.